takom prešiváku, nie, ešte to mal vlasy kučeravé nagelované. Prišiel pri mňa, vieš, ja som tam sedel, som takto, vieš, len som takto kúkal, som popíjal a zrazu len, že si tam posadil sa tam niekto a že vieš, také ksichty robil a hovoril, že a ja normálne takto, ak som povedal, že vieš, pozriem, what the fuck, man, čo je? A on že ty si ale pohový, fajčím ťa. A ja že hovorím, prosím, čo si normálny? Hovorím, čo si, že? Som si poklepkal počul, že pohoj. Hovorím, čo si normálny, nejdem nikam, že daj mi pokoj, čo si ty, ja som nie teplý. Ty si ale pohový, fajčím ťa. Hovorím, nejdem, viem, že som naložený proste, mám teraz toné obdobie, že sa priberalo trošku, ale teraz neviem proste, nejdem nikam, nejdem s tebou nikam. Čo si dáš, hovorím, či si ti niečo kúpim. Tak poďme aspoň kamoši, hovorím, môžeme byť kamoši, pohodička, zoberiem ťa do fitka, chceš? No, zober ma, hovorím, pôjdeme cvičiť. Dal som mu tréning a vidíš. A odtedy proste hrávame spolu a tak. No, rozumieš, proste takto nejako sme sa spoznali s Resťakom. Tak budem pičovať, keď to uvidí. Je mi strašne teplo a mám tu goji, či gosu, či čo to je?